No, o sekieri som počula pred 10 rokmi, možno prvýkrát, alebo o zaješke, no, nevedela som ešte presne, že existuje sekier. Jsou tady ti, kteří prostě asi z podobných důvodů jako já, že chtěli žít v přírodě, chtěli se přiblížit nějakým jakoby původnějším věcem nebo jako takovému stylu života, který není tak konzumní a který je takový, já bych řekla, prostě opravdovější. Yeah, you do your life and you are more, I don't know, it's more normal for me. To je taká tá vnútorná spokojnosť, že harmónia nejaká vnútorná, taký ten pocit, že to, čo človek robí, má zmysel preňho. A toto, čo tu robím každý deň, to mi zmysel dáva. A to je pre mňa dôležité. Já jsem strašně toužila po tom čistém prostoru kolem sebe, tu přírodu, čistou vodu a i tu svobodu právě od toho konvenčního života. Protože nic z toho, co tady člověk dělá, tak se nenaučí ve škole. Jakože starat se o zvířata, jakoby dojít je, zastřihávat jim kopítka, řemeslnické věci, jako zacházení s těma různýma, se sekerou, s kladívkem, jakože to jsou prostě zahradničení. Hlavně to je asi takové, co Peťo vždycky zdůrazňuje, že to je do života nejdůležitější, to je to spolužití s lidma, kteří vlastně někdy prostě nebo v podstatě tak, jak asi v zaměstnání, že se ti lidi předem neznají a že najednou spolu musí žít i lidi, kteří by normálně spolu nechtěli žít, tak je to vlastně v podstatě i krásné, protože člověk se za ten rok v podstatě naučí milovat i toho, kterého předtím nenáviděl. Som cítila, že mi nie je dobré, že mi na vysokej škole nebolo dobré, že sa mi nepáči veľa vecí, skrátka, ako funguje na svete, že ja som vlastne roky riešila, možno aj riešim v mysli, že ako by mal život byť lepší, lebo sa mi zdalo, že to, čo žijú ľudia bežne okolo mňa, nie je dobré. No a toto s tým veľmi súvisí. Ja si myslím, že sa to vyvíjalo stále, že som skúšala, aj na vysokú školu som chodila, aj som to potom robila, aj som iné roboty robila, aj som sa s nejakými ľuďmi stretávala, takými, onakými. Proste nebolo mi dobre. Tak nejak, keď človek má tak úprimne povedať, že či je šťastný a či mu je dobre. Mne sa ten môj každodenný život nejako nezdal. Ja som tomu nerozumela dlhé roky, prečo to tak je. Prečo mi nie je dobre, prečo neviem byť spokojná. No a sa to tak nejak asi postupne rysuje v tej mojej mysli, alebo neviem, jak to mám lepšie povedať, že kde je človeku lepšie, čo keď robí, je mu lepšie. A toto s tým veľmi súvisí. Si myslím, že to prišlo tak postupne. Urobiť naozaj už ten krok, že napríklad prísť žiť bližšie k prírode a týmto spôsobom, ktorým žijem.
To sú dva rozdielne svety. Ja som v Bratislave žila predtým v paneláku a tam ten život bol taký sterilný, ako človek otočil kohútik, mal teplú vodu, radiátor mu hrial, nemusel nič robiť. Ako tam sa za deň nezašpinil šaty, keď bol v byte, tak nemal sa kde ušpiniť, tu sa človek ušpiní za 2 hodiny. A prežíva taký určitý stres pracovný, keď už príde jar a teraz musí rýchlo tú zem pripraviť, dať do nej sejivo, všetko posieť, posadiť, ale v Bratislave bol takisto pracovný stres, ale bol to stres iný, taký akoby nezdravý. Tu sa človek tiež naháňa, má veľa práce, ale tým, že na vzduchu, tým, že vonku svieti na ňo slnko, tak je úplne iný pocit z toho dňa tu, ako v Bratislave. No a potom vzťahy sú tu iné, samozrejme. Ľudia sú tu od seba akoby viac závislí, potrebujú jeden druhého a preto sa aj snažia vychádzať. It was my choice, so and I like it, and it's everything is fine, so there is no problem. After just 6 months, I came back to France, and when I came back to France, it was like it was 4 years here. Because it's so different, I met so many people, I made so many different things, and so many new things, and I learned so many things that it's a big change. Just 1 year here, it's like many years in France. Budem milkovať. Neviem, ako je po slovensky. Dojť. Budem dojť. Trošku. No, I'm not scared about change because it's in a good way, so so it's good, and I am still me, so and yeah, it's just a good thing. It's in a good way, so it's good. I think it's like I win here in my life, if I can say. It's like a going fastly. At least the cats would be happy. Tak ono to je hodně podmíněné tím, asi těma našima nárokama na to, aby jsme byli spokojení a pak už vlastně, když se ta spokojenost naplňuje, tak cítíme štěstí. Mně přijde, že my ve městech nemáme možnost se propojit s tím prostředím, nebo velice těžko a není to úplně stejné propojení, jak tady, když opravdu víš, že když ten pozemek nebudeš udržovat ty, tak nikdo jiný to za tebe neudělá a vidíš bezprostřední dopady něčeho, co uděláš nebo neuděláš. Yeah, of course I'm happy to be here. It's yeah, I think I'm lucky to be that they accept me and to be here. Here it's harder because you in the sense that you have to make many things like physically and like cutting wood and preparing wood for the winter, and it's yeah, it takes energy, but I prefer this life. It's a different lifestyle. It's really there is good thing in city life and in countryside life. So I just take good thing in two places and V prvom rade si myslím, že keď je človek nejak tak sám so sebou spokojný a je nejak ako v poriadku a spokojný so svojím životom, tak potom môže byť takým nejakým plnohodnotným partnerom niekomu druhému. Tak to si myslím, že k tomu sa už hádam pomaly blížim. Samozrejme, že ako medzi vlkmi partnera nenájdem, no tak ako človek musí chodiť aj medzi ľudí, ale rozhodne to nemienim riešiť nejak násilne. Verím, že sa nájde niekto, s kým sa rozhodnem žiť. Ja mám chuť už na takéto, ako som povedala, na také niečo, takú tú samosprávu, no, na také svoje hniezdo viacej, kde si je človek viacej pánom. Že ja už si to tak neužívam v tých veľkých skupinách.
Doteraz je to úplne v poriadku, ale proste už nemám chuť riešiť s ďalšími 6 ďalšie 2 roky proste kuchyňu a všetky roboty a takéto veci. Tento rok je úplne v poriadku, už nemôžem sa sťažovať na nič, ale už druhý rok nie. Druhý rok sa treba pohnúť niekam inam. Veľmi rada by som zostala napríklad aj tu, len žene samej je ťažko zbudovať dom, obrobiť veškerú zem, hej, posadiť stromy, tak ako sama si to tu veľmi neviem predstaviť, začínať úplne od piky. Ja už som vo veku, že veľmi túžim po rodine a teda dúfam a verím, že to príde jedného dňa. A mne by úplne stačilo mať proste kus zeme, dom, dobrého muža, deti a starať sa o ten kus zeme. A pokiaľ teda budem sama, ešte nie som si istá, či sa odhodlám k takému kroku, ako napríklad Haňa, že si ide sama stavať dom. Samozrejme, že budú ľudia pomáhať z dediny a bude mať aj chlapov na stavbe a tak ďalej, ale ja by som rada toto realizovala s niekým. Spoločne, nie sama. Nie sama s tou predstavou, že ja tam budem bývať, ale s tou predstavou, že my tam budeme bývať.